Človek má byť pri aktívnom počúvaní empatický, má sa vcítiť do kože druhého a porozumieť, ako vníma svet okolo seba. Tak na slovenskom trhu bolo okrem kníh Jana Markoša vlastne také vákuum, čo sa týka kritického myslenia, a bolo to zvláštne, lebo keď niekoľko svetových prác a reportov povie, že to je jedna z najdôležitejších schopností alebo zručností pre 21. storočie a my k tomu nemáme žiadnu poriadnu literatúru na slovenskom trhu, tak ma to trošku mrzelo. No a Akadémia kritického myslenia bola odjakživa ako veľmi silnou značkou v tejto oblasti. A teda veci, ktoré my sme na našich školeniach niekedy 100, niekedy 1000 krát povedali, som si povedal, že je dobré ich proste napísať. Akceptácia neznamená, že musíme s týmto pohľadom súhlasiť. Mali by sme sa však snažiť pochopiť, prečo s ním súhlasí náš partner a prijať to. Pri mnohých tých vetách, ktoré sú v tej knihe, presne viem, že ako ľudia na ne reagujú, lebo som ich 100-krát použil na školeniach, takže som ich mal ako keby overené na živom publiku, aj na výsledkoch tých ľudí, ktorí na tie naše školenia chodia. Že som si povedal, že keď už to máme narozprávané toľkokrát, tak by bola škoda to aj nenapísať a nespraviť ako keby naozaj takú príručku pre každodenné použitie, ku ktorej sa ľudia môžu vracať a ktorá im pomáha vlastne vo veľmi zložitej dobe nachádzať vzorce myslenia, ktoré im pomôžu riešiť každodenné situácie. Ja a kritické myslenie, tak to mám úplne akože prvú asociáciu Martina, lebo on chudák prikyvuje. Priateľ na telefóne. On je môj priateľ na telefóne už ale dlhé roky, to ešte podľa mňa ani vlastne neexistovala akadémia, keď už si mi poskytoval tieto služby. Ja skrátka, keď som sa dostala do nejakej situácie, že hlavne sa to vtedy týkalo politiky, že som potrebovala sa na niečo spýtať alebo niečo lepšie pochopiť, lebo ma to zaujíma a je to pre mňa dôležité, tak som volala Martinovi a to sme mali najprv takéto politické debaty, respektíve on monológy a otázky. Potom vlastne sa to začalo presúvať až na tú tému kritického myslenia, čo ja Martina považujem za svojho vlastne osobného pedagóga kritického myslenia. Neviem vlastne, ako sa mi podarilo získať takéto protekčné telefónne číslo, ale vždy mi zdvihne zatiaľ. A keď vlastne riešim nejakú dilemu, tak mám asi 3-4 ľudí, ktorým telefonujem a Martin je vlastne prvý. Pretože vie mi na to vniesť iný pohľad, vie sa ma opýtať otázky, ktoré by som sa možno samej seba neopýtala a zároveň ma učí, ako nad tým rozmýšľať v budúcnosti, ako možno viesť ten dialog najprv sama so sebou, aby som ho dokázala potom viesť s inými ľuďmi a ako sa rozhodovať. Takže Martin je moje externé kritické myslenie a vďaka nemu, a už som sa podľa mňa aj posunula, nie? Áno. Vidíš na mne nejaké výsledky? Áno, Kristína je môj druhý vlastne najdlhší mentorský projekt. Po mojej manželke. Hej, a manželku pozdravujeme. Kongrugenciu charakterizuje úprimný prístup. Ak nám nie je téma príjemná, alebo s niečím nesúhlasíme, mali by sme to povedať. Rovnako by sme mali priznať, ak o probléme nemáme dostatok informácií. Ja som strašne impulzívna a taká som ako sa hovorí. Moja babka ma volala, že daj Pane Bože, ale hneď. A vlastne ma Martin naučil počkať. Že to je jedna vec, podľa mňa, ktorá je napríklad pre mňa, aj minule si mi povedal, počkaj 2 dní a bolo to super rozhodnutie. Aj teraz som čakala napríklad 10 dní, kým som robila rozhodnutie. A to je úžasné, že tam, čím všetkým človek prejde a vlastne ako sa vďaka tomu času z toho dokáže vysomáriť, teda pokiaľ už má od poliačika tie heky, ktoré teraz povie on. Keď sa človek do tej knižky začíta, respektíve započúva, už teraz po novom, tak je tam jedna veta, ktorá hovorí, že my sme strašne iracionálne bytosti s občasnými zábleskami racionality. A tie občasné záblesky racionality musia byť buď podmienené tým, že riešime nejakú veľmi dôležitú situáciu v našom živote, alebo trénujeme vypnutie tej
impulzívnej, vlastne rýchlej mysliacej hlavy, ktorá je ináč extrémne efektívna. Ale dnešná doba si vyžaduje kvôli pretlaku informácií, že občas potrebujeme zastaviť, vytriediť, čo potrebujeme vedieť, rozhodnúť sa na základe akých kritérií budeme postupovať ďalej a potom urobiť to rozhodnutie. Človeka, s ktorým sa rozprávame, nemáme vnímať ako nepriateľa alebo oponenta, ktorého sa snažíme poraziť, ale ako partnera, ktorý nám je rovnocenný a ktorého názor je rovnako hodnotný. Ja nerád hovorím o chybách, pretože ľudské myslenie je chybové zo svojej podstaty. Lebo Ale zase chvála Bohu niekedy. No takto, že ono nikdy nebolo postavené na to, aby napríklad rozoznávalo pravdu. Hej, evolučne je pravda úplne nepodstatná. Ak vy budete dostatočne silne presviečať ľudí, na ktorých vám záleží, že niečo nejak je, a oni nemajú ako zistiť, že to tak nie je a vám to zabezpečí dostatočne silnú pozíciu v tomto tzv. Kmeni, tak je to dobrá stratégia prežitia. A aj to je súčasť vlastne kritického myslenia, že my sa pozeráme na ľudské myslenie na také, aké je, nie na také, aké by sme ho chceli mať. A nehovoríme až tak o chybách, ako hovoríme o prirodzených prejavoch toho, ako sa ľudské myslenie vlastne prejavuje. A tam, kde tá pravda je potrebná, napríklad keď potrebujeme zatepliť dom, hej, tak tam sa tej pravde nemôžeme vyhnúť, lebo ona nás dobehne vo forme fyzikálnych zákonov. Hej, 7 cm izolácie zrejme je menej, čo sa týka zachovania vnútornej teploty, ako 12 cm tej istej izolácie. A či je to pravda alebo nie je pravda, v rozhovoroch s našimi kamarátmi, tá fyzika nás dobehne v nejakej chvíli, keď nám začne byť zima v tom dome. To je inak výborný hack na domovú schôdzu, vieš? Lebo to každému ublíži. Áno, tam to fakt potrebuješ. Áno. A vlastne domové schôdze sú presne vlastne jasným príkladom tej priamej demokracie, keď každý môže povedať, kedy chce, čo chce a nefunguje to. Častokrát je to, že úplný bordel. A do toho vedieť vniesť poriadok, napríklad tým, že vyzatvorkujeme ako keby osobné spory, dohodneme sa na tom, ktoré kritériá sú dôležité na to, aby sme zakúpili alebo nezakúpili ten výťah nový, alebo zateplili alebo nezateplili ten barák, alebo že aký je rozsah možných budúcich škôd, na základe ktorých odhadujeme, že koľko budeme platiť do fondu oprav. Tak v momente, keď vyzatvorkujeme to, že ja sa so susedom nemám rád, ale obidvom nám záleží na tom, aby nám nezhorel barák, tak sa dá posunúť niekam ďalej. A v histórii ľudstva samozrejme na toto existuje milión príkladov od agendy domovej schôdze až po rokovacie poriadky parlamentov alebo všeobecné pravidlá pre dodržiavanie ľudských práv. Ale v našej každodennosti takisto existujú malé pravidlá, ktoré my teda v knižke voláme, že vzorce myslenia, vďaka ktorým sa dokážeme rýchlejšie zorientovať v tom, čo sa okolo nás deje a nachádzať podobnosti v situáciách, na základe ktorých potom robíme lepšie rozhodnutia a robíme ich rýchlejšie, lebo už sme niečo podobné si natrénovali predtým. No je to proste zručnosť. Áno. A ja to úplne pociťujem aj na sebe, že naozaj, že je to čoraz jednoduchšie, že už ti ani nemusím niekedy volať. Máme sa taktiež sústrediť na emócie partnera, ktoré nám pomôžu identifikovať skryté významy. Ak niečo človeka pri diskusii rozčúli, je možné, že tento negatívny postoj nepramení z danej problematiky, ale zo zlej skúsenosti, ktorá môže jeho pohľad skreslovať. Ja som tú knihu čítala už predtým, lebo ešte navyše, toto je proste čisté rodinkárstvo, ale treba to už priznať, ale ja som krstnou mamou tej knihy, takže predtým, teda jednou z krstných mám, takže predtým, ako som ju išla krstiť, tak som si ju prečítala samozrejme. V deň prvého nahrávacieho dňa som riešila naozaj takú veľmi ťažkú situáciu a išla som do veľmi nepríjemného dialógu, do ktorého sa mi nechcelo ísť. A v podstate mi to fakt dobre padlo, si to tak preletieť, že čo tam všetko je, lebo ale aj som sa tak pochvaľovala, že toto už som urobila, to som presne takto urobila. Takže bolo to také dobré osvieženie. Preto je dobre mať tú knižku, alebo si ju vypočuť, lebo sa k nej hocikedy môžeš vrátiť, keď naozaj nemáš číslo na poliačika.
a potrebuješ si aj dodať istým spôsobom sebavedomie, lebo ty keď vieš nejaké možno základné body, ako funguje myseľ a ako fungujú či už komunikácia, alebo ako je ten terminus technicus? Vzorce myslenia, že keď vieš, ako to je, tak vlastne máš aj väčšie sebavedomie a ideš tým pádom možno riešiť nejaký problém úplne inak, ako keby si bol hneď v úvode z toho pokakaný. Podľa Rogersa na základe týchto pravidiel dokážeme viesť s partnerom otvorený a tolerantný dialóg. Alebo aj nie. Súpiš? Umelá inteligencia dokáže v dohľadnej dobe dokonale reprodukovať realitu. Hej, že my už nebudeme schopní rozoznávať, že čo sa naozaj stalo a čo je iba falošná fotka, falošné video alebo proste nejaký deepfake a výtvor. Ono nakoniec skončíme tam, kde sme my tisíce rokov boli, a to je pri autoritách. Hej? Že jedinou zárukou nakoniec budú naozaj redakcie alebo jednotlivci, kde budeme presne vedieť, kto to je a aký je jeho etický kódex. A budeme sa musieť spoliehať na, ako sme to robievali aj v minulosti, na médiá a autority vo verejnom živote, ktoré ale tiež budú musieť podliehať kritike. My máme častokrát dojem, a je to súčasťou toho ako kmeňového, bublinového myslenia, že my vždy vieme rozoznať, ako to je, a tá druhá strana sa vždy mýli. Ja napríklad, keď som pôsobil v Ukrajine a mal som možnosť sledovať slovenský, ako keby, že ten mediálny diskurs, častokrát som videl, že obidve strany podliehajú propagande. Jedna strana tej ruskej, druhá strana tej ukrajinskej. Pomer tých propagand je samozrejme veľmi nevyvážený, že tá ruská je oveľa masívnejšia, silnejšia a viacej prekresluje tú realitu, ale aj to ukrajinské PR, hej, čo oni používajú ako jednu zo zbraní v tejto vojne, je veľmi silné a nevždy nakladá s pravdivými informáciami. Vedieť posúdiť ako keby aj veľmi rýchle prijatie informácií, ktoré mi vyhovujú, je takisto súčasťou kritického myslenia. Hej, že keby napríklad teraz mi prišiel na Facebooku titulok, hej, ktorý sa tvári, že je z rešpektovaných novín a bolo by tam napísané, že slovenský premiér dokázateľne spreneveril 1 000 000 eur na nejakých právnických službách a kúpil si za ne nehnuteľnosti na Kube. My už dnes vieme, že viac ako polovica ľudí prezdieľa článok bez toho, aby si to rozklikla. Je, že ona iba prezdieľa ten titulok, lebo sa tým zaraďuje identitou do toho svojho vlastného kmeňa. A vlastne vedieť sa pribrzdiť a povedať si, wow, kto to povedal, viem si to pozrieť ešte z iného zdroja, počkám deň, hej, či to niekto náhodou nevyvráti. Ak je to zamknutý článok, tak ho nevyhodnocujem bez toho, aby som ho dočítal do konca. Že áno, toto je výborný argument. No ale ja neviem, lebo však to bolo zamknuté. Hej, ale zdieľam veselo. Takže je to stále ťažšie. A preto si myslím, že základné nástroje kritického myslenia sú stále dôležitejšie. Pretože bez nich, až do momentu, keď budeme mať každý svoju vlastnú osobnú umelú inteligenciu, ktorá bude našou informačnou vlastne imunizáciou, hej, ja verím tomu, že v budúcnosti budeme mať, tak ako máme dneska očkovania, tak budeme mať každý vlastne svoju vlastnú umelú inteligenciu, ktorá nás bude chrániť pred falošnými informáciami zvonku a bude to vždycky iba o tom, tak ako je vírus, antivírus, tak to bude o tom, že ako kvalitné budú tie hoaxy, ako kvalitná bude tá naša ochrana, ale kým to nemáme, tak jednoducho musíme využívať to, čo nám príroda dala, a to je vlastne ten frontálny kortex, ktorý ešte stále vieme ako tak využívať. A ja by som ešte k tomu iba možno povedala, že to, čo hovorí Martin, čo nás pravdepodobne naozaj čaká, že už teraz sme dosť zaplavení kadečím, a ja častokrát vidím, že ľudia argumentujú naozaj nejakou veľmi zlou kolážou. Niekto niekde bol, ale že je to také, že to normálne nemôže nevidieť. A už to je pre nich ako keby, že relevantný zdroj tej informácie, alebo že im to potvrdzuje niečo. Tak nás čaká naozaj veľmi, veľmi zlá doba a veľmi krehká doba. A tým, že možno aj my, čo si sa učíme, že už sme nadobudli tú zručnosť si overovať informácie, napriek tomu sa často pomýlime samozrejme, čo je dobré, lebo ostávame ostražití, ale že my, čo sme už teraz z toho možno frustrovaní, lebo ako keby nevieme
nevieme ľudí o mnohých veciach presvedčiť napriek tomu, že Zem je guľatá, hej? Že o tomto sa tu naozaj hádame, o takýchto pravdách, ktoré sú skrátka naozaj nevyvrátiteľné. Áno, má tu nejaký iný tvar, ja viem, hej. Ale nie je plocha, tak by som to teda povedala, že nie je plocha. Budeme z tohto sveta, z tej situácie vlastne aj my frustrovaní, podráždení a o to viac budeme bojovať proti tomu, že to nevieme vysvetliť. Takže ja si myslím, že aj pre nás, ako teraz nechcem, som vyznievala ako nejaká elitárka, ale že aj pre nás, čo si strašne myslíme, že vieme tú pravdu, tú naozajstnú pravdu a vieme si dohľadávať informácie, bude dôležité poznať ten spôsob toho kritického myslenia a práve toho, ako myslíme, ako viesť dialog, prečo, na čom sa zhodnú, na čom sa priblížiť, ako to vysvetliť, aby sme nešli do konfliktu. Takže ja si myslím, že aj tu je dôležitá tá Martinová kniha Lindina, že aj tu je to prosto veľmi, veľmi dôležité do budúcnosti, aby sme tu normálne mohli žiť, lebo no ide to trošku dolu vodou, mám pocit. Oproti dobe, kedy sme to začínali písať tú knižku, dnes už žijeme reálne v čase, kedy lož nie je trestaná a je dokonca prijatou súčasťou mocenského boja. Hej, že vtedy to bolo také ešte neúplne vyrieknuté. Dokonca ani zákony nás už vlastne pred ňou úplne nechránia. Ale to nie je iba na Slovensku. Proste Spojené štáty americké si zvolili človeka, ktorý používa lož ako dennodenný nástroj presadzovania svojich záujmov a už to vedia aj tí jeho voliči mnohí a napriek tomu za ňo hlasovali. A u nás je to podobné a v mnohých iných krajinách tiež. A to, kde tu kritické myslenie takisto môže pomáhať, je vyhodnocovať, aké máme možnosti s tým niečo spraviť alebo nie. Keď my vieme, že niekto otvorene klame, ale zároveň vieme, že pre ľudí, ktorí ho podporujú, tá lož je súčasťou ich identity, tak budeme oddelovať u svojich známych napríklad túto identitu od toho, aký s nimi máme vzťah. Lebo aj toto je vlastne dôležitou časťou tej knižky, to je zvládanie náročných konverzácií a dialógov, že netreba okamžite na základe spomenutia kritického myslenia ukazovať prstom na iných. Niekedy máme slobodu rozhodnúť sa, že vzťah s našim strýkom, ktorý nás naučil loviť ryby alebo liesť po strome alebo zastrúhať proste papek, aby som s tým vedel uloviť pod kameňom pstruha, je dôležitejší pre nás ako jeho názor na očkovanie alebo jeho názor na to, že či pes má byť na dvore alebo má byť v byte. A opäť, kritické myslenie nás učí rozdeľovať tieto kapitoly v našich životoch a rozhodovať sa, že či v niektorých situáciách náhodou vzťah s danými ľuďmi v našej komunite alebo v našom okolí pre nás nie je dôležitejší ako v tom, že si v niečom môžeme nesúhlasiť. A to je strašne ťažké. Je? Sorry.